zvládne mladá, talentovaná, silná žena poskladať sama hernú stoličku? Poďme na to. Do not touch the mechanic. Dobre. Nejdem to tačovať. Návod! To by som aj potrebovala. Dvaja. Ja som tu sama. Pozrite na ňu. Toto je tak pohodlné. Ďalší vankušík. To je taká velvet. Tu nám budú podľa mňa koliečka. Presne tak. Toto už nepotrebujeme. Máme hotovo. Ideme skrutkovať. Potrebujem takto dať. Táto bola, takže takto. Na to, že mám takéto nechty a som sama a nenávidím stavať nábytok, mi to ide dosť dobre. Už viem, na čo potrebujem dvoch ľudí. Hotovo? Ja nemôžem byť šťastnejšia, pretože pozrite sa, ako dokonalo tá stolička vyzerá. To je tak pohodlné. Ďakujem Endorphy za úžasnú stoličku a ja po tejto práci idem spať.